Čus, zdravím vás u tohto videa na stránku Forum Gaming SVK, tu máte všetky stránky. Teraz budeme zameraní na Warzone, toto ostatné sú komunity. Takže na Warzone, keď rozkliknete, to je na CS:GO server. Príspevky tam môžete písať, lebo teraz máme admin team, hľadáme. Máte nad 13 rokov a ste spravodliví, tak napíšte do príspevkov alebo do kontakt, choďte a tam na e-mail alebo Skype. Potom tu máte IP-nu, to je verejná IP-na, môžete sa pripojiť. Má to len 8 slotov, zatiaľ nám to tak len mesačne 3 € vychádza. Tunak sú admini, zatiaľ hlavný admin a majiteľ som ja. Tu máte mody o nich a tu je ďalšia stránka, to keď rozkliknete a počkajte, tu rozkliknete toto a budete. Takže ak toto bolo všetko, toto fórum budete mať v popisu videa. Ak chcete, aby sa tu pridali nové stránky, no tak píšte nejaké hry, buď aj pošlite, kde ich stiahnuť a možno vás dáme aj na serveroch adminom zadarmo. Keď bude admin team na Warzone, bude to stáť admin 5 € a VIP 2 €. Určite bude server z Minecraftu, aj komunita a z Gladiátora. To asi by bolo všetko teraz pre začiatok. A ja sa s vami lúčim. Čus.